Kamoško, toto je, že posledná časť, chápeš? To je normálne halus. No nič, užij si ju, sadkaj si, zober si popcorník, daj si kolu, zavolaj maminu, tatina a pozrite sa na posledný nadúpaný diel. Čus! Kamoško, slivovica, aha. A dobré je? Čo ja viem, keď to najebaný zase. Internoviny. Ako sa podlízať šéfovi? Neplač, neboj sa, to bude úplne... Neplač. Kumi, vidíte, tak slza, keď... Však normálne, dáš mu zajebať. Čo? Slávny Bohuslav, meniny, varovanie koalícii. Ty čo robíš? Štartuje 6 liter. Keď vypnem kameru, kamoško, ich nejak sa vypne kamera, sme pič. You're a fucking idiot! 1877? Kámoško, tak toto má 160 rokov, či koľko? A môžem povedať, že cigáni pomáhali, môžem tak povedať. A pomáhali, cigáni pomáhali, to môžem povedať. A ja čo už, ja môžem, však ja už som 62 ročný. A čo môžem robiť, som už 64 ročný. Fuj, kamoško, tá stolička. Kamoško, vieš, aké mám... Je to vidno? Je. Čak poďte to pozrieť. Stolička, čo? Čo tu má tieto otlačky? Aha. Poďme z tejto miestnosti asi preč trošičku. Nechytajú, ani sa nechytaj. My ideme do pičo odtiaľto, nebudeme vás tu rušiť. Pánové a líčky. Fúha, kamoško. Big Bro is watching you je dobré. To bolo príjemné. To je úplne taký dobrý kábel. Kde? By si dal povedať, hej? By si sa nela priškrtiť, ty kurvička. Mne rozprával, zabíti sa a Juro hneď vyjebal. Však za to nemôžem, že je pekný chlapec. Však tieto voľby vyhral Pele, nie? Áno. Však tak, kokot, ideme. Však som ho už podpísal, tak kde tu boli. Pele víťaz. Balkóny. Čo ti jebe? Na to seba, prosím ťa! Mocky, kauško. Mocky. Toto je normálne turecký stolíček, aha. Tu si Turek pojebaný sadol a... To je čo? Nie, ďakujem. Ne. Čo ja deje zase? Teraz skočí a ti hovorím, že odchádzam. Však tuto je ďalší Aďo. Ty mole. Tu. Nechcem to vyslovovať do piče. Nevidím to, ale nechcem ani. Let there be light? Čo je? Asi piči. Zdochol si, už neexistuješ. Čože nech tu je svetlo. A čo keď nebude? Čo my máme? No, kamoško. Začne ti to tu preplikovať a ti hovorím, že... To je v piči, to je ako fazmofóbii. Ja strácam normálne sanity. Musíš... Choď prvý.
Ja nikomu nechcem zle, hej, akože keby tu niekto ako medzi nami chcel byť, ja len chcem takto povedať tu jak stojím, že ja nikomu sa nestaním zrobiť zlobu, hej. Ty pičo. Ty pičo! Ježi bába. Ja každý chce mi na dobre, len keby si po mne volá, kto vybehol, tak... Keby volá, kto po mne vybehol, tak keby oné. Kamoško, ale tieto akože, počkaj. To sú závesy. By som si to zobral, ale by ma Natália do piče poslala. Peňaženka tu není? Aj ty zase oné. Peňaženku. Čo tu nič nie, Aďo? Malý reper. Som väčší než on. Malý školtice. Kamoško, ale hneď... Fuj, ten vietor, kamoško. Strašne zlý pocit už mám. Aha. Z čoho? Neviem. Je to taký nepríjemný pocit, že? Skurvený. Aha. Je to také nepríjemné. To ideme pri auto, ako je vyfúčané. Kamoško, mi je jedno, aj na vyfúčených gumách idem do Prievidze, mám piči. Jebe. Jebe ti! Oproti sme ešte neboli. Poj. Nechce sa ti, čo? Nie, ani nesmiem. Kamoško, to okno je proste len také, že jumpo. Smrdé niečo? No tomu je teda. Kurva, tak toto je iná úroveň, kamoško. Jak sa začínali Bobrovci, to bola piča oproti tomu. Toto ako nepríjemný vibe k tomu, no. Lupo to žubru. Kamoško, ty keď sa usmieš, ja by... No, Čo? bych ťa jebol. Jo, idem tam, aj tieto stopy sú dobre. Kamoško, a teraz len pohyb hentam. Oproti. Zdochol by som. Však tam bolo napísané, že tam je iba to. Kamoško, drž píču, ešte tam zamurovaná jedna celá stena, už všetko toto je úplne divné. Tam býva. Petri, aha. Hej, jebič. To si odfotíš, Petri. Ježibaba. Kamoško, no, odpakovaný. No, švýcarsko, tak ti je ešte, že 58 slovenských korún, hej? Tak není vidno, vieš, moc švíciš. Šviciš. To je čo? Aj surf? Ja tu už som bol, no. Ja riadne zapačím. Dobre. Kurva, Aďo. Čo? Si sa zlakol? Počkaj, ty kokot, čo je? Fuj, kamoško. Čo? No zlakol som sa, tuto je do piči oné. Čo dáme? Fláša na skriňa. No stôl, ale či ona dve, no piča. To je jedno. Proste tam niečo je a vyzeralo to, ako človek som sa zlakol, ty kokot. Bu. Kažko, prečo by si dával závesy do... A čo je kurva toto za miestnosť? Povedz mi, čo je kurva toto za miestnosť? Tam sa hodili káre. Čo? A tu nás pojebali. Ja som sa perili. To je čo? Perili tam bol bordel asi. Dnes si kúpený bordel. Viete, kto urobiť fotku tej dlhej chodby? No a taký, že najnormálnejší telefón. Píšem telefón, takže ulej si, ako chceš. Ulejem. Piči, ale fudíme všetci, čo ti je. Ach, bože. Wow.
Pekné. Barbora. It's me, Mario. Dáme takzvanú klasiku. Deti, to som ja, Mickey Mouse. Chceli by ste sa podívať do mého klubíku? Tak vidím, že áno. Tak dáme. Kámoško, teraz zhukne sa mi to. Pekný deň, no piča sprej. No inak, Braško, akože snažil si sa dobre. Ježiš, Penzo je kokot. To je asi ten Penzo. Toto asi. Kámoško, hranolka dobrá. Kajbaje. Piča s makom, dobre. Ty! Wow! Fú, kámoško, držím, lebo sa hodím o tú stenu. Že pekný deň, no piča sprej, kámoško. Ty si vtipný ako kokot, ak sa na toto pozeráš, tak daj mi do DMs, pozývam ťa na burger. Kuciak. Čo? Je to vajčia. Čo tam je? Vieš dole? Čo, kto oné pacol oného kuciaka? Či oného? A to je jedno. Všade je kokot do piči. Čo? Kryštálový kokot. Táhle Benzo je kokot, tu je kryštálový kokot, všade. Tu máš Všade je kokot. Kámoško, naučte sa písať, čo tu melete. Bude sa vyriadili tuto. Ja vidím. Videl si na stene? No, teraz ten čo vidí. A tá cicina sa spočuť, čo to je cicina? Neviem. No, vyzerá tak. Ale akož dal si s tým robotu čávu. Ako. Keď je pekná, to dostaneš, keď zoberieš. Teraz vám poviem taký fanfe, vedeli ste, že väčšina chlapov dostane svoj prvý kvietok na svoju smrť? To len tak akože. Hej, to je pravda. Väčšina chlapov dostane svoj prvý kvietok na smrť svoju. Kamoško, ale toto je akože velice pekný oný. J-Fitty. Pekná. Šikovní ste, akože cením, lebo toto by som akože ja vôbec nejako, toto by mi nenapadlo ani, že, no kokot, jak? Vieš, takúto čmáranicu, to asi ti vygrcám, ale ako toto, ako... Aha, Wi-Fi ten. Kámoško, najebem z autom, ti hovorím. Ty kokot, čo zajebal. Shooter. 24, ale... PX City. Ohe, bude na Instagrame PX City. Tento dal Shooter. a zabarikadoval celé na týmto popiči. Shooter, nemá tu nejaké oné iniciálky, Instagram, niečo, bracho? Pekne si to dal. Oko je pekné. Sál Považská City. Považská City. Tu je fialový sprej. Cigarety. Aha, toť vše? Asi. Toť vše, přátelé. No voľaké podkrovie tam je a ide tam oné, takže dá sa ísť určite hore. No, to asi Ale myslím, mám taký pocit, že to zase bude zvonku do piče. Nie, bude to nad schodami, na stupičku. Čo je to, šťal? Ičila. Kamoško, tuto by si sa nechcel veru najebať. Toto ako trípin jak blázen. Našiel som to. A našiel som aj spôsob, ako ísť hore. No to kokot. To si ja zapaliť u nás a počkáva sa. Aďo, ideme? Ty kole. Boha, veď prečo to tu je postavené? Ty piče. Ja neviem, či sa môže vyčúvať. Však záchod máš tu, aha. Záchod, hej? No však... Kde tu máš oné? Počkaj.
Tu máš aha rúru. Čo? Je tam netopier? Ale piču. Je tam? No, lietajú tam. Ty kokot! Zajebalo mu, tam nejdem ani piču. Koronavírus, dám si gambrinus. Kamoško, preletí ti okolo hlavy, drbneš si hlavu, lahneš na zem a vybavené. Je tam niečo? Daj ti to prichytím, lebo sa vyjebeš, kamoško. No, držím ti to. Je tam niečo? Nič zaujímavé. Je mi to, lebo ti najebe oný hen ten ptakopisk pojebaný do hlavy a... Kamoško, teraz to zlomíš a pricvakne mi to prsty. Čo tam bolo? Netopier. Čo sa nevycíkaš? A není pajzel, veď. Jaj? Tak ideme na záchod, poď. Pajzel, a čo však? Poď, Bubo, poď. Nie, však normálne na záchod, nie? Jako, čo sme? Kultivovaní ľudia. To je pekné. Zaujímavé. Tu, kamošku, to niekto strieľal. Ale vážne? To sú normálne z pištole, aha. Kde to... Hovna? Niekto aj sral. Že niekto aj sral. Kamoško, hen to vyzerá jak dobre, aha. Dívaj, aha, toto strieľal a toto strieľal z hentadiaľ, takže niekde tam to muselo skončiť. Čo strieľal? No tuto vidíš, aha, tu niekto strieľal, aha. Ale kde to skončilo, neviem. Ten náboj, že by tu? Možno to boli kamene. No, kamoško, hen také rovné kamene, neviem, ale však akože môže byť, no. Nebudem tu klamať. Tu máš tie záchody. Kamoško, tu nikde nie je záchod? Čo ti je tam z papierky? No, to si berem toho. To sú pajzle? No, snaží sa to tak tváriť. Slow burning. 60 Ty kokot, čo si? To si vychytal. No dobre, tak poďme dole teda. Poďme domku. Ale akože, tak by som povedal, že Korytnica veľmi zaujímavá a akože má to taký svoj akože vibe, svoj štýl. Ale kamoško, som rád, že sme tu boli, lebo pozeral som jeden pánko, možno to dám niekde tuto do videa, inak 2024. Možno to dám do videa, že pánko tam dal fotky aj z tej kaviarne, ako to vyzeralo. A ako to vyzeralo, že aj pred 2 rokmi, keď tam bol. A to si ja nevieš predstaviť, ako to vyzeralo, že tu boli normálne akože stolíky, stoličky a také akože normálne veci, že neporozjebavené. Telefonické kontakty. Nočný kľud. 22 až 6:0. Na štúle. Dobre, nič som neurobil, sorry. Kamoško, to ten že na bombu, aha. Na bombu? Čo, štíš, či čo? Izrael obsadil... Wow! Á, máš tu záchod. No, taký. Taký všelijaký, ale máš. No dobre. Tak týmto by som tuto asi že ukončil Korytnicu. Jakub! Tešíš sa? Tešíš sa? Takže tak, to je všetko. Ahojte. No, tu by som to stopol a chcel by som sa velice poďakovať vám všetkým, čo ste to pozerali. Len táto séria mala 30 000 pozretí, nerátame do toho shorty a všetko, čiže si myslím, že dosť políčke, takže až tak, no. To je asi všetko, čo som sa podačoval, chcel si poďakovať. A ďalšie videá budú
Takže sa majte, vidíme sa na budúcej. Čau, čau.